Zadaním bolo vytvoriť pracovisko pre naše štúdio interiérového dizajnu. Prvýkrát sme boli v roli klienta aj dodávateľa, čo bolo vlastne trošku náročnejšie. Máme prvú takú prijímacú zónu, kde sú zákazníci vítaní a je to aj hlavná konzultačná časť. Zároveň slúži ako vzorová kuchyňa, obývačka a jedáleň. A v ďalšej časti máme tvorivú časť, tam je náš tím, tam sa všetko deje. A potom tam je jedna posledná, to je rokovacia časť. Ja vždy hovorím našim dizajnerom, že my predávame emóciu a preto sme chceli, aby keď klient príde k nám, aby sa tu tak cítil a cítil teda tú emóciu. V holopriestore sa nám páčili pôvodné betónové stropy a tie sme chceli zachovať. Ten zalomený tvar dodáva priestoru výnimočnosť, zároveň to bola troška výzva zase, lebo žiadny uhol tu není pravý. Keby som mal vypichnúť také výnimočné veci, tak sú to hlavne svietidlá, ktoré tu vlastne dodávajú tomu úplne iný charakter. 90% vlastne tvorí svetlo a dotvára tú celú emóciu toho priestoru.